Dobrý deň. V dnešnom návode si ukážeme, ako evidovať útratu klienta a automatické pripísanie bodov na jeho konto. Toto je základná obrazovka programu Benefito, tzv. Dashboard. V prípade, že poznáme číslo na karte klienta, vypíšeme ho sem. V prípade, že sa nám nechce písať čísla, ideme doľava na menu, stlačíme butón zákazníci, rozbalí sa nám ponuka, stlačíme zoznam, systém nám ponúkne zoznam všetkých zákazníkov, ten môže byť samozrejme dlhý, my hľadáme napríklad pána Zlatého, tak si vypíšeme do tohto políčka Zlatý, dokonca nám už systém ho aj ponúka, v prípade, že tu je, klikneme a dáme vyhľadať. Systém nám nájde pána Zlatého. Vidíme, že má aj kartu, tu je jeho číslo, stav aktívny. Klikneme na ňo, na jeho meno. Objaví sa nám karta pána Zlatého, tzv. Jeho profil. Na tomto tlačítko nový nákup evidujeme celý nákup, čiže stlačíme, otvorí sa nám jeho karta nákupu, do tejto položky vypíšeme tovar, ktorý si zakúpil. V prípade, že nechceme písať tovar, nemusíme, môžeme prejsť rovno na počet kusov alebo cena za kus. My napíšeme napríklad helma. Kúpil si 2 kusy, prejdeme sem, čiže 2. Jednotková cena je 120 € a prepočítam, uložíme. Systém nám prepočíta cenu 240, pripísal nám body 240 bodov, pretože je nastavený na pomer 1 € 1 bod. A vidíme, že to je v prevádzke Prešov. V prípade, že máme viac prevádzok, klikneme tam, na ktorej prevádzke sa obchod realizuje. Ak to máme takto hotové, ideme nižšie a celú transakciu ukončíme stlačením tlačítka zapísať, pripočítať body. Tým je transakcia skončená.